řada kola, pod lampou je stále větší tma. Politika, náboženstva, demagogia, smětáme se pod nadvládou zla. Ak by sme išli oficiálnou cestou, na jednej strane je fikcia určitý predpoklad, ktorý môže slúžiť ako metodický prostriedok, prípadne hypotéza v priebehu poznávacieho procesu, aspoň tak o nej hovoria hlavy študované. Na strane druhej a povedané rečou jednoduchou je to do určitej miery predstava, výmysel, domnienka a vie tam byť aj klam. Ak by sme žili iba vo svete, ktorý by bol celý postavený a vyskladaný z fikcie, mohlo by byť na svete určite krajšie, ale zároveň by sme o isté veci boli aj ukrátení. Napríklad o muziku, ktorá nám bude dominovať v nasledujúcich minútach a pri ktorej počúvaní vás víta z Banskej Bystrice Peter Kršiak. Čo povedať o mužovi, ktorého mám v tejto chvíli pri sebe v štúdiu? Zrejme to ani inak ako práve v deň, keď je za oknami trošku dáždivo, dopadnúť nemohlo. V rámci svojich aktivít nám totiž to s týmto počasím už niečo ponúkol. Má s tým svoje bohaté skúsenosti, pretože keď som si tak prechádzal jeho tvorbou, tak okrem aj takých známych a úspešných pesničiek ako Óda na tie cesty po tele, S tebou bez teba, Som v tom, respektíve Ženská menom Panika, je možné natrafiť aj na skladby typu Malá nočná búrka, Ticho pred búrkou, Čakanie v daždi, alebo Musíš v búrke stáť. Aj keď treba povedať, že pod tou poslednou je ako autor hudby podpísaný Milan Dočekal, ale je tam svojím spôsobom interpretom. No a čo platí? Sedí tu v daždivom počasí a snáď to bude pre mnohých príjemná spoločnosť. Po určitej dobe spoločne pred mikrofónom gitarista, interpret v jednej osobe Dušan Antalík. Pekný deň ti želám. Dobrý deň.
Ako sa cestovalo? Z Martina predpokladám. No na podiv to bolo celkom kľudné, daždivé, ale v pohode. No čo hovoríš na ten výpočet titulov daždivých? No tak... Je to náhoda? Tak, alebo... No tak... Si vieš, to nikdy neuvedomoval? Ja mám celkom rád také anglické počasie. Mňa chytí taký kľud vnútorný a ten dážď a to celé okolo vo mne budí taký pokoj a vtedy mám chuť aj skladať piesne a obyčajne potom dopadnú tak, ako si povedal, že sú daždivé. No a zadarilo sa, jedna z nich, to Čakanie v daždi, tak to bola tvoja solová záležitosť, mm-hmm. To ešte 90. roky a dlho predlho nič, ako keby, áno, po tejto stránke, lebo však aktivity v kapele tým, tie sú dostatočne známe, albumy tiež vychádzali priebežne, boli tam ešte iné projekty, aj na tie si môžeme posvietiť trošku. A teraz zrazu album číslo 2, sólový, Fikcia. No, vieš, to je to takto. Vlastne na prvom mieste u mňa je rodina a teda tam bolo hodne hore nohami, lebo vieš, my sme tak veľa hrali svojho času, že vlastne ja som doma ani nebol. Hm. Takže som si musel naprv usporiadať rodinné vzťahy, ktoré mám teraz fantastické. A takým pilierom nášho života je tým, samozrejme. To je, môžem povedať, že je to aj opäť jedno z mojich detí. A ja tomu týmu som venoval vlastne, dá sa povedať, celý muzikantský život a hlavne som sa venoval tomu. No, okrem toho boli nejaké projekty, to robíme všetci v kapele. No, a práve som mal taký pocit, že posledný ten rok, to ja som vlastne celé to album tvoril v lani a dokončil som ho nejak na jar tohto roku, 2017. Som mal pocit, že teraz je ten čas, že mám konečne sa mi ukludnil život, s týmom robíme turné raz za 3 roky, pretože Československo je malé a tak to aj vypálilo. Jednoducho som mal kľud na tú robotu a nie je to sranda urobiť celý album sám. To je dosť ťažké. No to je tiež jedna vec, áno, na ktorú by sme si mohli posvietiť, lebo ty si tam nabúchal všetko, ako bubeník, nahral gitary, klávesy, naspieval si. No tak s tými bubnami je to troška, než to som si vlastne objednával také tracky z Ameriky, lebo ja mám takú životnú skúsenosť, že u nás nahrať bicie dobre je veľmi ťažké. To je veľmi ťažké, ale pár štúdií, ktoré možná, že to vedia, ale ja som nemal kontakt na tej štúdii, ani som nemal chuť sa trápiť s tými bubnami, lebo to naozaj nie je sranda. Tak som si objednal z Ameriky, to je ale iná vec. Ale okrem iného, ako si povedal, tie ostatné nástroje, včetne vokálov, vrátanie vokálov a spevov som musel spraviť samozrejme sám. Ale to je taká, vieš, pri nejakej tej životnej skúsenosti a muzikantskej zručnosti to ide. Ale nie je to ľahké, lebo hodnotíš to sám, tvoríš to sám a je to, tam treba práve určitý odstup časový si tak urobiť pre seba, lebo v tom, ja, keď tam robíš, ja vydržím robiť intenzívne 2 dní, tretí deň strácam nadhľad. To vedia aj chalani v týme. Jednoducho neviem robiť tak, že ako niekto sa zavre štúdio a robím mesiac. To ja musím mať pauzy vždy 2 dní voľno povedzme a tak, lebo ináč fakt strácam prehľad nad tým, čo robím. A s odstupom času zase je aj trošku iný pohľad na pesničku. No a tak a potom prípadne opravuješ, zmeníš a tak ďalej. Čiže takýto proces to bol. Preto to nebolo ani, mnoho ľudí mi aj písalo maily a tak, že kedy to bude a že čo vlastne robím, no ale on to nie je jednoduché, aby to zodpovedlo tvojim predstavám. Prichádza to dovolím si povedať, že v správnej chvíli, lebo, a to sa ani utajiť nedá, však je to zverejnené aj na tvojej stránke, budeš čoskoro jubilovať zase. To je pravda. Po februári. To je pravda. Neuveriteľné, že? Jak to je neuveriteľné. A... Cítiš sa na ten vek? Tak to sa necítim vôbec. Vieš, zatiaľ to nemusím riešiť. Ono, keby, vieš, boli nejaké problémy zdravotné a tak ďalej, tak to možno cítiš. Ale ja to naozaj necítim a možno aj tým, že treba naozaj zaklepať, ale možno aj tým, že vlastne stále koncertujeme, som spojený aj s tým mladými ľuďmi a je upodiv, chodia na naše koncerty doslova deti až ano. A poznajú pesničky, ktoré vznikali ešte keď ich rodičia boli deti. No to je neuveriteľné, lebo ja tie texty neviem, lebo Paľo to spieva a Paľo má s tým problém. Ja spievam pár vokálov. Tak vy máte ale zase výhodu, lebo Paľo dá mikrofón smerom k davu, keď si nepamätá text. Áno, aj to sa deje. No, čiže ja keď vidím, ako oni spievajú, poznajú texty, však turné sme mali v lani, bolo to veľké turné, my vždycky sa snažíme to turné vždy pripraviť tak, aby bolo naozaj čo pozerať a aby tá kvalita aj toho prevedenia vlastne tej formy bola adekvátna. A taká, aby tí ľudia si povedali, dobre, toto doma nemôžem zažiť,
tak možno, že prídu aj na budúce, ja neviem. No. Čiže ja tie texty sám neviem a oni to vedia. Ako sa robí hit? Lebo ty to vieš, aj keď sa to asi ťažko dá vysvetliť. No, napríklad pri tomto CD alebo pri tomto projekte mojom Fikcia som nemyslel na to. To bolo taká moja istým spôsobom výpoveď alebo také zhrnutie toho, čo mám rád. Ale v týme priznám sa, že sme na to moc nemysleli napríklad pre reklame na ticho týchto skladbách. Jednoducho, vtedy bolo napätie v nás, taká tá mladická túžba urobiť niečo, čo bude lepšie alebo iné, alebo dobré, jednoducho aspoň. No ale ako sa robí hit, to je veľmi ťažké. To, a hlavne v súčasnosti, vieš, to, ty máš svoju predstavu, tie v úvodzovkách hitotvorné rádia by som povedal, dosť deformujú vkus ľudí a hlavne tých mladých ľudí. A potom vlastne ty, o čo sa máš oprieť? Predtým to bolo možno troška jednoduchšie, ale zase pre interpretov, ktorí tvoria na tejto hlavnej vlne, tak je to možno aj dnes jednoduchšie povedať si, toto asi by mohlo zabrať. Ale my už tak celkom rozmýšľať nevieme, to je veľmi ťažké. Preto aj ľudia od nás čakajú, že urobíme nový album, ale my sme spravili kopu vecí, s ktorými vnútorne nesúhlasíme, alebo si myslíme, že to nie je to, čo by sme chceli dostať von. Zaujímavé je to, že v čase, keď vznikali jednotka, dvojka, trojka, tie týmácké albumy, tak by sme poznali všetko, lebo to bolo menej rádií, ale oni hrali všetko radom. Teraz sú to 2-3 single. To bolo teda úžasné. To je neuveriteľné. My sme napríklad urobili novú platňu, novú centrálnu platňu ešte, hej, áno, uh-huh. Čierne, veľké. A tí ľudia po dvoch mesiacoch sme šli na turné a po mesiaci a poznali celú tú platňu, no. Všetky skladby toho titulu. A my sme nemali vôbec problém. Tam oni spievali, oni to už poznali. Dnes, samozrejme, ak sa dostane von nejaký single, to nejak poznajú a ostatné je niekde v prachu. No, a potom ťažko hľadáš motiváciu. Ja sa nečudujem aj mladým kapelám a interpretom, ktorí je ich kopu dobrých, ale nie sú hraní a tá motivácia je strašne mizerná. Jednoducho oni, vieš, ty to môžeš spraviť, to je, za tým stojí práca, talent mnohokrát, veľmi ľudia, ktorí majú, chcú niečo povedať. A teraz si predstav, že urobíš 3 také albumy a z toho sa nedostal von nič. Tak potom samozrejme tá hudba živorí, dá sa povedať. A invencia, samozrejme, aj automatická, u týchto ľudí klesne, lebo tá motivácia je strašne dôležitá. Vo všetkom, predsa. No, vám dosť pomohol Julius Kinček, to treba povedať ako kapele. Keď sa vrátime ešte do toho obdobia, určite budeme a upriamime svoju pozornosť aj k tým aktuálnym veciam. Dosť výrazne aj brzdil Páľa Haberu, aby nešiel so solovými albumami. Napokon nie len on, aj Bohuš Kantor, keď ešte bol súčasťou týmu, aj Milan Dočekal si niečo solové pripravil. Áno. Aj ty si v 90. rokoch pripravil. Bolo to tým, že ste boli vnútorne tak nabudení, naplnení aj inými ambíciami, aj inými nápadmi, že to jednoducho tým nemohol všetko ako kapela ponúknuť ľuďom, alebo sa ti ako autorovi málilo, lebo každý ste mali tak po 2-3 pesničky na albume? No, ja som takú ambíciu nikdy nemal. Ten tým, ako som už povedal, jedno z mojich detí, vlastne ja som stal pri tom základne, to nechcem, aby to vyzeralo ako chválenie, ale jednoducho som vlastne vymyslel o toho názvu až po tú kapelu, a tu je formát nejakým spôsobom, tak som túžil, že by mohla kapela vyzerať, taká roková, pobroková. No, ja som tú ambíciu nemal, ale vycítil som napríklad Napalovi, že on ako autor sa by chcel mať solový album a že je to spevák a chcel by sa prezentovať ako sám Paľo Haber. No, čo v tom období, keď sme boli veľmi rozbehnutí, naozaj nám to vadilo a boli sme toho trocha frustrovaní, samozrejme. Boli sme nervózni z toho. Aby ste neboli jeho sprievodná skupina. No a potom logicky náväzne za tým prišlo to, že si vlastne začali robiť album aj ostatní členovia, ale ja som sa do toho nikdy nejako nehrnul. Ale s odstupom času musím povedať, že vlastne to prvé CD 911, ja som naň dodnes hrdý a pristupoval som k nemu dosť emocionálne a chcel som aj ostatným dokázať, že to viem aj sám. No, mal si textára? Mal som, áno, tak to je pravda, to bol Milan Jakubík. Áno, on bol v tom čase v Rádiu Rebeka. Áno, a ja som bol tiež v Rádiu Rebeka nejak zainteresovaný, čiže no ja som na texty bol vždy dosť taký pruderný, kto vám povedať takým slovom, ale a takže som to cepoval a Milan má veľký talent, tak
No, on ide trošku inou hudobnou cestou, áno, to si musíme povedať. De facto, on je v editore, že? Áno, editore, ale každopádne je to inteligentný človek a tie texty sú podľa mňa dobré. Hlavne to Čakanie v daždi bola pesnička, ktorá by sa nehrala. Dobre vyčnievala nad tými ostatnými. Mm-hmm. Po tých zhruba 20 rokoch sa mi zdá, že sem tam ju ešte niekde dá sa započuť. Áno, keď mám tie playlisty, ktoré mi prichádzajú, čo hrajú rádia, tak... Ale na koncertoch napríklad týmu v čase, keď sa Palo išiel prezliec. Nie, to sme vtedy hrávali len 911, tú instrumentálku. Iba tú instrumentálku. Ako vlastne si kapela odýchla, tak Palo iba v kapele hral a som ďal 911. No, keď sa dnes pozrieš spätne na ten svoj prvý solový album, určite by už znel inak. Lebo toto je, tak to je taká, doba, taká choroba, v úvodzovkách choroba muzikanta, že dohnahrávam, vydám to a už viem, že som toto chcel inak nahrať. No tak to je logické. To je, keby sme boli úplne spokojní, tak to by asi nebolo všetko v poriadku. A ako koncertne v tom čase? No v tom čase ja som to neprezentoval nejak koncertne. Jedine, čo som hrával na koncertoch s týmom, tak si to myslel, hej? No. Sme hrali tú 911 instrumentálku, ktorá sa veľa používala potom aj pod rôznymi dokumentami a tak ďalej. Potom párkrát Pražáci okopčili, keď mali zvučku, neviem, myslím, že praské nejaký rozhľad, alebo čo je mali. A to je vlastne motív z mojej... Áno, sa smial, lebo to bol pod tým filmom. Vtedy sme mali kapela veľký vplyv, samozrejme, ako každá kapela, ktorá bola úspešná, ako bol Elán, alebo Tublatanka, samozrejme. No, alebo moje veľké vzory, čo boli predtým Fermáta, keď svojho času mala zase svoj vplyv. To vždy tá doba má niektorý tý interpret väčší vplyv. Takže si viac hraný a tým pádom aj... Tie nápady sa tak inak berú. Áno, ako... áno. A ovplyvňuješ hudobné dianie, to je okolo seba, samozrejme. No, ale odstupom rokov ten album dnes v pohode. No jasné, ja som povedal, ja som naň dokonca hrdý. Ja ho nepočujem, ja nepočujem to, ale keď si to napríklad pustila Katka, moja manželka, tak som si povedal, že to hralo a ona pritom žehlila. A ja si hovorím, dopára ma, to nie je zlý album. To je dobré. Ja, že nie, to nie je zlá manželka, žehli. To tiež. A pri mojej muzike, to je krásne. No, lebo sú také, ktoré... Ja si pustím radšej Pála. No, nie, my sme dnes samozrejme sa stretli v súvislosti s tou fikciou, z nej budeme počúvať pesničky a prvý singel, skladba, v ktorej ty veľa odhaluješ, že jednoducho ideš tou cestou hudobnou, bez vlasov, bez hrebenia. Áno, no tak vieš, to je príznačné pre mňa, tak ja som... Tá skladba je vlastne o tom, čo mám rád a čo, asi akým spôsobom fungujem. No a samozrejme aj názov už tomu hovorí bez vlasov a bez hrebenia, tak to by malo byť o mne. Bez vlasov a bez hrebenia, byť sám sebou, veď inak sa to nedá. Nečakám už veľké zmeny, čo malo prísť, to prišlo ako z neba, ako mi niekto povedal. Si šťastný, už má všetko, čo je treba. Dávno už neriešim, čo keby. Bez vlasov a bez rebena. Pretto mai
Dušanom Antalíkom nad albumom Fikcia, nad jeho novými pesničkami, novými pohľadmi, ale predsa len, ako dlho sa zbieral tento materiál teda? Lebo nepredpokladám, že od vydania jednotky si si už dával dohromady. No, v podstate, vieš, mám splný šuflík, ale ten šuflík zastaráva. Takže keď sa naň pozrieš... Áno, po rokoch už niektoré texty nemusia šuflík. Byť. Áno, darmo niekto povie, mám plný šuflík pesničiek, keď už oni majú 10 rokov. Mm. Takže vlastne všetko som zložil na novo. To sú nové veci. Je tam, hádam, jedna vec staršia, to je Afrika, African Women's Ice, ktorá je vlastne zložená asi pred 5 rokmi alebo 7. Ja už som aj ponúkal do týmu svojho času, ale ano. Nebol to formát predtým. To je bradatá, teraz si aj ty hodil trošku briadku. Nee, nemal no si. Tak, nemal to si. Je také, že vieš... Karel God, keď nový... si bez vlasov a bez rmena, tak aspoň niekde je niečo. Ja, že reku, Karel God všetkých inšpiroval, ako začal chodiť s briadkou. Ja tak to myslíš, že ma... Ja mám Karla rád, lebo my sme sa s ním viackrát stretli. Dokonca sme mu naspievali na niektorých albumoch vokály. Možno, že na jednom, ale na ale je to tam. A takže... je to veľmi príjemný pán a on, keď sa s nami stretol, tak vždycky hovoril Pavlovi, Pavle, ja bych chtěl tak za sebou takovou kapelu, jak máš ty. A by si šiel? Tak... On bol vlastne rockáč, on miloval Queen a miluje asi. Neskutočným hlasom, samozrejme. No, tak Karel bol už všetko, aj folklór spieval, kantilenky. Ale je to veľmi charakterný a milý človek, to sa mi páčilo ono vždy. Preto tak dlho vydržal. A ako môže rocker vydržať dlhé roky v takej forme, v akej si ty? No, musíš sa udržiavať, ako... Možno aj životospravol, ale aj hlavne hudobný. Ja neznášam, keď sa stane, že príde na nejaký koncert, ľudia tlieskajú interpretovi preto za to, čo urobil, ako nejakú takú tú zadozučenie, nejaké taká kapela dostáva. Tak preto my hráme a robíme projekty pomedzi, vieš, aj také, že fusion a jazz rockové s prvkami jazzu, aby sme sa udržovali ako muzikanti, ba mal by človek rásť, nie? Prirodzene s životnými skúsenostiami by si mal byť lepší, ale často sa stáva opačne, že hudobníci, ktorí som obdivoval, vlastne už s pribúdajúcimi rokmi vlastne sú horší. No a to nemám rád. Ja mám rád, keď tá kapela má stále čo povedať a ten výkon je veľmi dobrý a vynikajúci. Ty si študoval na Vysokej škole dopravy a spojov v Žiline, ale v podstate si hneď preskočil na tú hudobnú cestu. Čiže po tejto stránke si sa nikdy nerealizoval? No vieš čo, ja som vlastne bol motorár. Ja som spaľovací motory automobily. A vždy som hovoril, že preboha, teraz sa tá doba láme na elektriku, čo ja si tak vnútorne myslím, že to tiež nie je tá celkom správna cesta, že jednoducho budú musieť vymyslieť ešte pán inžinier niečo iné, ale lebo batéria zatiaľ ani parametrami, ani ďalej ekológiou, neviem, čo s tým bude. No, ale to je iná vec. No a hneď po vysokej škole vlastne som to závisel, lebo ja som cez vysokú školu furt hral a to bola aj taká výhoda. Niektorí, keď šli na skúšku, tak sa triasli. Ja som si ešte skladal v autobuse, keď som išiel do Žiliny z Martina na výšku na skúšku, tak som si skladal pesničky. To ma tak ukludňovalo. A pre mňa bola tá škola už od istého okamihu taká nutnosť, že musím urobiť, lebo chaláni boli už z kapely, oni boli stredoškoláci, už boli na vojne a ja som vlastne ako absolvent vysokej školy, ako apsík sa tomu hovoril, išiel po nich rok a presne sme sa vrátili naraz. Lebo ja som išiel na ročnú vojnu a oni boli dvojročná a ja som o rok išiel po nich, čiže sme sa vrátili naraz a kapela sa nerozpadala, lebo v tom dobi bol veľmi taký smrtiací efekt pre kapely práve vojna, že sa tam kapely rozpadávali. Chodili do tých vojenských umeleckých súborov. A veľa súborov. Mi dala tá vysoká škola, lebo to ťa zase iný obzor a máš iné životné skúsenosti a predsa len každá vysoká škola to nie je sranda, ak ju robíš naozaj tak, že niečo sa chceš naučiť. A navyše tieto technické školy, kde je kopu fyziky a matiky, to nebola vôbec sranda. No. Ako muzikant, na začiatku to bol ten jazz rock. Áno. V 70. rokoch ešte ťa to lízlo. Sa tam hovorí dnes vlastne spojenie rocku a jazzu. No a potom si sa stal rockerom, takým povedzme, že komerčným? Áno, tak je to taký pobroková scéna. Vieš, ono, mám takú teóriu. Každá vyhranený hudobný smer často narazí nakoniec na stenu. To je, my sme univerzálne, my hráme od naozaj flákov, alebo by som to povedal, pesničiek úplne lirických, až po tvrdé rokové veci, ako je Malá nočná búrka.
A ja si myslím, že to je jedna z tiež, že sa nestratíš potom ako hudobník. Až po ten jazzové veci, niektorých projektov som hral s Gašparom, Buntajem a Tatárom, doslova jazz sme hrali v niektorých kluboch. Rád si to, je to pre teba aj taká výzva, aj pre mňa to bola, si s nimi zaraz, s jedným z najlepších muzikantami v Československu. A to je práve to, že prečo sa teda udržala sa aj tá kapela tak dlho na scéne. Jednak sme veľmi prísni aj na seba, a keď ste videli porodcu nášho Pála, tak ten je veľmi prísny. Čiže... Aj v kapele? Tak aj v kapele to tak funguje. To jednoducho musíme mi všetci pripraviť. To už ani neriešime. Jednoducho my sme... Ak sa niečo stane, tak to neopomenieme. Vždycky si to jeden druhému väčšinou povieme. A keď sa... je to nepríjemné. A už sa pred tými kolegami ani nechci zhodiť. Jednoducho musíš byť pripravený. Keď sa Jože Ráža pýtali, že prečo Elán tak dlho funguje, tak on povedal, lebo sme si nezasahovali do súkromia. To je platí to aj v týme? Je to takisto. No. My sa máme radi, vlastne my sme už v týme len traja, lebo Ivan Marček nám odišiel pred pár časom a mi nedočekal, ten vlastne zdravotne má problémy, čiže s nami nehrá už niekoľko rokov. A vlastne nám zostal Ivan Válek, basgitarista, Pálo a ja ako gitarista. No a týmto ľuďom veľmi dôverujem, za tie roky ich poznám. Nechodíme si do oblastí, ktoré by nám mohli vadiť, ani do súkromia. A keď sa stretneme súkromne, tak je to veľmi vzácne a tým je to príjemné. Uh-huh. Ale lebo vieš, my sme boli strašne veľa spolu, však to bola naozaj rodina. My sme boli doma tak, že my sme hrali niekedy 33 koncertov za mesiac, čiže aj dvojáky a kadečo. Vlastne sme vôbec neboli doma. Vlastne naša rodina bola tá kapela. No. Toto som ja práve obdivoval na tých muzikantoch v 80. rokoch, keď som si tak pozeral tie štatistiky. Koľko koncertov a ešte stíhali telku, ešte stíhali nové pesničky tvoriť, nahrávať. No tak to veď bolo, mali sme 210 koncertov alebo 220 za rok a plus, ja neviem, 50 televízií, rádia, kadečo, podpisovky rôzne, to bolo šialené, to už dnes asi interpreti nezažívajú, dnes je všetko vlastne naplánované a je to viac. Aj to, a keď majú prísť na rozhovor do rádia, tak pošlite nám otázky, my vám nahráme odpovede, že ako keby tí mladí dnes už nestíhali, potom ešte je tam taká jedna vec, ktorú som si všimol pri muzikantoch, ktorí sú na scéne povedzme 4-5 rokov, keď sa ich pýtam na začiatky, tak oni sa začnú tak škrabať po hlave. Fú, to bolo... No. A prídeš ty a bác, hneď vieš povedať aj, kde tá šatňa bola. Tak, konkrétna. Neviem, čím to je, ale veľa naozaj si pamätáme všetci, keď debatujeme a občas sa vyjdu také veci opäť v spomienkach, že sám nechápem, ale tak... Ja si spomeniem na prvý koncert týmu, ktorý som videl naživo v Bojniciach, v amfiteátri, ktorý žiaľ už dnes neexistuje, lebo už toho spravili kúpele. No to je smutné, no. A tak. A ešte ste nemali ani platňu vydanú, iba obal Palo nosil zo šatne ukazovať, že tak to bude vyzerať. A vojaci v hľadisku, proste sú veci, na ktoré sa nezabúda. No tak tie začiatky sú kadejaké, to vieš, no. My sme ešte hrali pred Palom. Áno, bol tam. Dve turné také a celkom to bolo úspešné, lebo sme mali také, že kvázi hity, alebo čo to bolo, že beh a potom internátne ráno, také dve už také popovejšie veci, alebo to internátne ráno bolo také strelené až nejakým, neviem, pán Grosom. Plus ešte na jednej lodi, však to bola tiež pesná. Na jednej lodi, áno. No. Čiže, ja neviem, tak sme... Čo si sa pýtal? No, že sú veci, na ktoré sa jednoducho nezabúda. No, čiže sme nezabudli. No, jednoducho... A potom sme vedeli, že potrebujeme lídra, to je Palo. No a diali sa veci, ktoré jednoducho musel si prešľapať. Niektoré boli príjemné, niektoré boli veľmi nepríjemné. Ale to tak chodí v živote. Na tie nepríjemné sa snažíš zabudnúť, lebo to ťa demotivuje. A na tie pekné si spomenieš. No, tie nepríjemné, tých bolo hodne samozrejme, lebo kto niečo robí, tak občas niečo aj pokazí. No a potom tam prídu pesničky, povedzme, ktoré sú takými klasickými odrhovačkami. Ja neviem, ja nechcem žiadnu dehonestovať, ktorú máte v repertoári, ale Držím ti miesto je taká, dalo by sa povedať, že celkom jednoduchá do koliečka melódia. A zase prídu skladbičky, pri ktorých ty ako rocker, joj, to je dobré, že teraz medzi tými skladbami si takto môžem riadne zahrať. Jasné, my hlavne sme sa snažili netrpieť mindrákmi. Vieš, mindrák... alebo určité kladenie si mantinelu a zužiješ si ten priestor. Jednoducho, hudba každá by mala byť komunikatívna. Musí to dobre znieť, to je prvá vec. To znamená, to sa týka soundu alebo zvuku. Lebo môžeš byť neviem aký, ale keď to, čo hráš, škrípe, tak je to zle.
keď je, že hudba má byť komunikatívna, však je to o ľuďoch. Je to by som povedal, jedna z najkvetnatejších výplodov ľudskej činnosti. A keď som to takto musel povedať, ale každopádne... Je to jeden z divov sveta. Je tak. To jeden z divov sveta. A my sme si nikdy nekladli tieto mantinely. To znamená, že keď bolo, čo ja viem, držím ti miesto, a keď som vedel, že je to vlastne taká štadionovka typická, v tom období sme hrali, naozaj začali sme hrať štadiony, ale... Ja vždy myslím na to, že tí ľudia sa musia tešiť v tom hľadisku. Musia mať z toho, tá hudba musí byť komunikovaná. Preto mám napríklad rád aj jazz, ktorý ovplýva témami. Nemám moc rád free jazz, aj keď mám možno teraz niektorým muzikantom nahnevám, ale jednoducho téma je výplod ľudskej mysle a keď je originálna, dobre spracovaná, tak to je to najviac. To je, Mozart by nikdy nebol Mozartom, keď nemal úžasné témy, okrem toho, že to bol genius. A no. Zase ďalšia vec, vieš, je pravda, že potom tieto veci sa hrajú dookola a ani Mozarta by som nepočúval stále, keby, a pričom pritom to je genus a milujem to. To znamená, celé to je také hit, je hitom, pretože sa musí ošúchať a počas toho musia mať ľudia plné zuby. No, a ty musíš počítať ako hudobník. A preto by mal mať určité parametre, aby sa za to nehambil. Predsa musí mať z sebe nejakú originalitu a niečo musí niesť. No ja viem, že sa ťažko vyberá, aj keď je tu 10 pesničiek, čiže nie je to taký, ako sa kedysi robilo, že 12 musí byť na albume. Dnes aj 10 pesničiek v pohode môže tvoriť CDčko, že ťažko sa vyberá niečo, čo je tak srdcu najbližšie. Ale z týchto 10 vecí, okrem už teda fikcie a tej prvej úvodnej skladby, ktoré sme si vypočuli, ty ako muzikant, kde sa cítiš tak ako ryba vo vode najviac? V ktorej z tých pesničiek? Je to veľmi ťažké, ale mne sa aj teraz s odstupom času, už keď už troška mám to odstup, páči Noc, to je druhá skladba z albumu, kde som, vieš, ja som miloval Hendrixa, to sme všetci asi, moja generácia, a ja som vždy obdivoval na Hendrixa, jak sa spája gitara so spevom, jak to celé drží dokopy, a dnes sa moc nenosí, že máš frázy pomedzi spev gitarové, celé sa to zjednodušilo, je to strašne priamočiare, a v Noc čo noc vlastne doplňujem obsah textu gitarami, a to, tam som tak doma, to sa mi páči. Tak si to teraz aj vypočujeme. Bez teba a ráno zo zlou náladou.
Muzika nie len do denného vysielania, určite aj do nočného, však noc. Dobrý jazyko, lamierný. Noc, čo noc. Jo. Aj si mal určité veci prežité, alebo iba bez vlasov a bez hrebenia je taká, ktorá odráža realitu? Nie, to je tam kopu životných skúseností mojich. Napríklad, čo, keď si môžem povedať, že zjavne nahnevaný, mierne unavený, je tam... To teraz ale neplatí, lebo prídeš mi taký pokojný, v to pohode. To je v pohode, ale občas sa ti v živote stane napríklad, že si nejakom kolektív, alebo to sa určite stalo niekom aj mimo mňa, že ten kolektív ťa v podstate nechce, ale nevie ti to nikto rovno povedať. Alebo si s niekým v nejakom vzťahu a nevie ti ten druhý povedať, že mu lezieš už na nervy a že už dosť. No a potom si to môže pustiť prípadne zjavne nahnevaný, mierne unavený. Už ja si to nachystám. A je to vlastne, to je jedna z mojich životných skúseností, alebo ja neviem, African Woman's Eyes, to je vlastne taká moja reakcia. To som zložil pred 5 rokmi, keď som vedel, že Afrika vrie a že raz sa môže stať niečo, čo nás môže veľmi mrzieť. Si taký vizionár. No a vidíš, neviem, či som vizionár, ale jednoducho tak cvičíš. Každý logicky uvažujúci človek vedel, že to, čo sa deje v Afrike, nie je normálne. No, už teraz už nie iba v Afrike. African Woman's Eyes je vlastne o tom, že videl som kopu dokumentov, kde klačala žena a bol taký detail do očí a v tom okamihu vidíš hlúposť sveta. Vlastne pomoc im nevieme, ale neuváženými krokmi vlastne ešte prispievame k ich nešťastiu. Čiže... Je to taká, kedy to si je, sa to je taká, tomu hovorilo angažovaná pieseň. No, ale nie je to celkom tak, lebo je to vlastne taká roková veľká vec, alebo pobroková, ja neviem. A to si možno tiež potom prípadne pustiť. Áno, treba ale povedať, že všetky pesničky sú v slovenčine. No, potom napríklad Podivný priateľ. No, áno, v slovenčine. A Podivný priateľ je o človeku, ktorého síce máš rád, ale nerozumieš mu, lebo on sa nikdy neotvorí tebe. Jednoducho, vlastne ty nevieš prečo. Uh-huh. Prečo sa vlastne neotvorí normálne srdce, neotvorí myseľ a viac sa ti nepribližíte. No jednoducho u niekoho sa to nedá. To určite sa stalo aj tebe. A hlavne nezáväzne, čo si tým chcel povedať? Hlavne nezáväzne, to je, tam ma inšpiroval film, hlavne nezáväzne, uh-huh. názvom, ale áno, to je taký problém veľa dvojíc, že si povedia, budeme spolu žiť len tak nezáväzne, alebo nevedia, či to má nejakú svetlú budúcnosť, alebo nie. Tak držia sa, že papier nemusí udržať. Že jeden z nich, ale by to nechcel hlavne nezáväzne, a chcel by to záväzne. Uh-huh. No, tak tam bol také moto zase. No a treba ešte povedať jednu vec. Katka sa tiež podpísala pod jeden z textov. To boli, alebo sú kvapky farebných snov, nejak, že by sa viac rozpísala, to nie? No, Katka má takú zbierku svojich básní. A ja som, Katka je moja manželka, to poslucháči vedeli. A ja som si tie básne čítal a ešte je tam hodne takých motivov, ktoré by som rád dal do piesni, lebo Katka to mala veľmi originálne, tie básne sú veľmi originálne a také poznačeným obdobou, ktorou žila, niekde je taká troška skepsa, tak zaujímavé. No a kvapky farebných snov, vlastne refrén je celý jej a ja som doplnil verzie tej skladby. A, Tak ako si doplnil aj miesto v jej živote, tak aj... Myslím si, že jedna najhrateľnejších vecí v rádiách, lebo ja vlastne nerozumiem, aký profil vlastne majú dnes tie rádie, alebo
Hrajú hlavne hodne, hity. No áno, to, no, to ma vie rozštúliť do nepričetnosti, lebo hit nevzniká tým, že sa zloží skladba a tým odloží sa do dušuflíka, ale hit vzniká tým, že to niekto hrá. A ďalšia vec, zas vidím, že to už povedalo predo mňa viacej ľudí, že teraz v tých rádiach sa propagujú dosť kamarátske vzťahy. Jednoducho poznám kamaráta z Košíc, ja som redaktor z Košíc, tak budem hrať toho kamaráta. Teraz nechcem urerať Košičanov, lebo ich mám rád, rád tam hrám. To je len to taký vôbec o tom nie je. Príklad. Môže to byť príklad. Môže to byť z Bystrice, ja hrám chlaparáta z Bystrice, alebo z Martina, alebo z Bratislavy. A to nie je celkom správny princíp. Mal by som mať otvorenú myseľ aj v tom. A snažiť sa pochopiť toho interpreta, ak tá hudba niečo nesie. A to si myslím, že každá. Ja napríklad mám rada Rytmusa, pretože jeho veci mnohé sa mi páčia a páči sa mi jeho voľnosť a jeho voľný prístup k veciam a že sa zo sebou nedá kývať. Samozrejme, že majú kopu výhrad k tým tvorbám, ale tak to je jednoducho. A prečo by som to zavrhoval? Keď raz ten, vidím, že ten štýl a je naplnený tým interpretom, že je to dobré, tak prečo by som proti tomu mal niečo? No. A keď teda máš niekoho aj rád, prečo si si tu nikoho nepozval ako hostia? Alebo chcel si, aby to bola vyložená taká tvoja vnútorná výpoveď? Asi tak. Chcel som sa s tým pohrať sám, skrátka. Lebo, vieš, po tých rokoch si veľmi prísny aj na to, čo vyjde už potom von. A ja som chcel, aby to teda bolo zodpovedalo úplne mojim predstavám tej skladby. No, mm-hmm. Tak som sa snažil do toho nejak strafiť. Nikdy sa nestrafíš na 100%, samozrejme. Ale s tým už som rátal, to už je životná skúsenosť zase. No, samozrejme, keby tam prišli chlapci z týmu, tak už by to mohli brať mnohí, že to je zase týmacká záležitosť. Alebo vieš, no tak keď to dokáže zahrať sám a tam si to sprodukoval, tak už som mal také skúsenosti. Ja som svojho času hodne produkoval kapely, hlavne české, kadejaké, moravské. Uh-huh. A už má potom človek skúsenosti aj z produkcie a tak ďalej. Ale zase na druhej strane prešiel si aj inými projektami, nie je to len o týme a o týchto solovkách. Stage Meridian, Aerorock Therapy. Tam napríklad hlavne, keď tak pozerám na tú druhú formáciu, však Juraj Tatár, Marcel Buntaj, Martin Gašpar, to je v podstate hudobná reprezentácia Slovenska. Človek by možno počítal, že aj s nimi by sa dalo niečo na takýto projektík. Určite, no tak my aj tak stále plánujeme, len vieš, čoraz je to ťažšie. Tie kluby umierajú pomaly, pretože celé to o financiách a tí hudobníci potrebujú, vieš, my máme veľkú loď, na ktorej plávame, je to tým, ale títo instrumentalisti skvelí, fantasticky. Vlastne, čo si nevyhrajú, to nemajú. Jednoducho, oni do toho, keď klubu prídu, tak odvedú 100% prácu a potrebovali by, aby bola tá ohodnotená tá práca. To sa už nedeje. Čiže tie kluby nemôžeš hrať tak, že vlastne sponzoruješ ten klub. Príde tam 100 ľudí, 50 na nás chodili dosť dobré ľudia, lebo to bola dobrá zostava. To stačí dať na plagáty tieto mená a to by malo by zaplniť. A bolo to super, no lenže vieš, vo výsledku nakoniec to my sponzorujeme celé to turné, to sa jednoducho nedá. A to je problém aj ďalších týchto jazzmenov a ja neviem, a nie len jazzmenov, aj rockerov, aj iných muzikantov. Všeobecne, tak klubové kapely. Áno, čo sú. Je to veľmi ťažké s tými klubmi. No. Sponzori boli predtým kadejaké pivovary a kadečia, to odchádza. Lebo tie firmy si strážia financie, nie za nie to sranda. Stage Meridian, to bolo staršie niečo, ale v podstate to bol tým bez Paľa Haberu? To bol taký udržiavací projekt, kde sme mali také cover verzie veci, ktoré sme počúvali, aké mali chalani Chicore a ja neviem, Hendrix a ja neviem, Simon Phillips, taký skvelý bubeník, ktorý mal svoje projekty, nám sa to vždy páčilo veľmi. No, no a z tohto nejaké záznamy? Aha, no vyšlo jedno cerečko, Stage Meridianu a Aeroterapy, to sme ani nestihli. To boli live koncerty po Slovensku. Sme si zahrali a tým to zhaslo. Ale sú tam, lebo tam sme hrali veci napríklad od Juraja Tatára, aj od Marcela Buntaja, aj od Gašpara a jediný, ja som tam tedy autorsky neprispel, lebo tam už ani nebolo kde, lebo oni sú tak erudovaní v tom štýle, v tom fusionu a až k smerom jazzu, že ja som bol rád, že si s ním zahrám, že to je pre mňa ďalší level, že si môžem vyskúšať, či to dokáže. Tak je to trošku iný projekt, ako má napríklad Petr Janda, ktorý má kapelu, ktorá si hovorí, že Sousedianka, a to sa stretávajú tam, kde on býva, tak si zajdu do krčmičky a tam ľuďom hrajú, ale väčšinou pesničky, ktoré vôbec nie sú od Olympiku. Aj keď už v poslednej dobe, že už aj také. Ale len tak, že ani necvičia, len sa stretnú a ľuďom hrajú a už majú krčmu plnú, vždy, keď sa takto stretnú. A on tam iba príde si oddychnúť. Takže beriem to aj tak, že aj ty si v podstate chodil oddychnúť.
presne tak, no tak sranda to zase nebola, musel som pocvičiť, lebo to sú muzikanti najvyššieho levelu a ak ťa nechcú, ak nechcú, aby ťa odprevadili z pódia, tak musíš aj ty zahrať, jednoducho. aby neboli zjane nahnevaní. Ale fakt je, že potom, keď sa to už rozbehlo, tak som si oddychol, ani som netušil, aké možnosti ešte ako muzikant mám. Tak na to asi zistia mnohí muzikanti, keď sa pustia do takýchto projektov. No, lebo, takže lebo ako zase, vrátim sa k tomu názvu pesničky, boli by zjavne nahnevaní, keby si prišiel mierne unavený. No to je asi tak. Asi tak. Takže tak pustíme si zjavne nahnevaný, mierne unavený? Áno, teraz si to dáme ako predposlednú pesničku dnes. Aj keď som unavený, musím tu stáť. Neznášam potrazy a vás nemám rád. Môžem to ukončiť, no bolo by to celkom fér. Počuť aj od vás vaše nie, už nie, viac nie. Čuť jasné slova, nie iba teplý vzduch. Kto ma tu nahradí, som na vymretie druh. Môžem sa rozšuliť, no nezničím si krásny deň. Bude ešte krajší s vaším nie, už nie. Zjavne nám ubudli minúty, ale únava snáď nie. Nie. S Dušanom by sme zvládli aj viac. A verím, že sa nad podobnými projektami v tejto chvíli nezamýšľame poslednýkrát, že bude pribúdať niečo. Máš už rozrobené? No tak rozrobené? Dúfam, že hej, tak áno, mám rozrobené kopu nových vecí. Chcel by som spraviť ďalší album, možno, kde by boli nejaké inštrumentálky, lebo
ako gitarista si rád zahrám. Áno, ako muzikant. Ja zase nemám raz moc toho producírovania gitaristov, myslím si, že mnohí gitaristi sú blbci kvôli tomu. No ale aké, veľký, sú plány, lebo... aké sú plány s týmto albumom? Takže, ale, no tento album, tak budem sa snažiť ho čo najviac propagovať, pokiaľ sa dá, ale nejak tlačiť na to nebudem. Ja to nemám vo zvyku, ani sme to nemali nikdy vo zvyku v týme, takže... Dobre sa pretlačí same. Tak... Dúfam, že poteším nejakých ľudí s tým albumom a to je všetko. A prípadne koncerty? No, to sa môže stať. Práve by som chcel, ak by sa dalo s týmito hudobníkmi, ak sme tvorili Stage Meridian, teda iRock Therapy, ale to sú vyťažení ľudia, ktorí dať s nimi dokopy turné, to je, oni hrajú ešte s ďalším ľudí. No. Okrem Buntaj, že hrá teraz v týme, tak hrá v ďalších, ja neviem, ktorých, koľko kapelách, piatich. A každý z týchto muzikantov hral... Mňa to zostáva, pripomína, raz som videl koncert Petra Lipu, však v podstate oni všetci traja tam boli. Áno, áno. No tak, vieš, hovoril som, že sme dosť nároční a my sme si vlastne vybrali skvelých muzikantov, aby ten tým netrpel, lebo ja si myslím, že Ivan Marček bol fantastický bubeník a všetci v tej kapele sú veľmi dobrí muzikanti, takže... Dnes si v Banskej Bystrici ako hudobník, kde najbližšie? No, tento víkend hráme nejaký taký koncert v Bratislave, potom... Ako tým teraz. Ako tým, potom pôjdem po nejakých rádiách českých, zase vlastne toto, čo robím tu. A máme ešte potom nejaké aktivity s týmom do konca roku, takže ono, vždy, ono sa to zdá, ale keď musíš hodne cestovať, hotely a tak ďalej, tak ti to zabere strašne veľa času. No, ja budem iba držať palce, aby sa pesničky chytili, aby si hlavne našli miesto... Oni by to aj možno urobili, ale musia mať samozrejme na to dostatočnú živnú pôdu, aby sa im dvere otvárali, aby sa netočili len do šuflíkov, respektíve na CDčko, ktoré bude potom odložené niekde, lebo nikto si ho nevšimne. A aby boli plnohodnotnou súčasťou aj rozhlasových vysielaní, aby si po rokoch, keď sa k tomuto projektu budeš vracať, si povedal, že to nebola zbytočná robota, že si to nerobil pre seba. Tak dúfam, že to tak dopadne, no tak vieš, vždy je možnosť A, B. Áno, alebo nie. Ja ti ďakujem veľmi pekne, že si prišiel osobne sem k nám do Banskej Bystrice a už budem želať iba, nech ti to ladí aj v súkromí, aj v muzike a šťastné cesty zase za poslucháčmi, priaznivcami. Ďakujem za pozvanie, rád som ho prijal. Mám rád váš formát. Ďakujeme pekne. Krásny deň, kľud a pokoj, modré nebo práve dnes. Je mi fajn, len tak ležím, meko splývam v tráve. V tom tichu snívam ďalší z mojich tajných snov. Keď zavriem oči, vidím krdle motýlov. Zas cítim svet s vôňou stromov, lesa, trávy, kvetov. Pár krídel mám, tak len leď, nežne šepká vietor. Tam niekde ležím v tráve dolu podo mnou. V tom tichu snívam jeden z mojich snov. Tá tráva zelená motýle premieňa na kvapky čarovný priani. Tá tráva zelená motýle premieňa na kvapky farebných snov. Vietor trávu hladí, nesie vône z diaľky, tukot zvonov znie, cítim sa voľný, ticho stúpam, je to zvláštne, že to smiem, vidím, jak ležím v tráve dole podo mnou, v tom tichu snívam ďalší z mojich snov. Tá tráva zelená, motýle premieňa, na kvapky čarovný priani. Tá tráva zelená, motýle premieňa, na kvapky farebných snov. Na kvapky farebných snov. Zas všetko cítim, všetko viem, dnes môžem lietať, kam len chcem. Ešte má priani zo pár, keď zavriem oči, vidím tvoju neštú tvár. Muzika.
zemienia, na chladkých žárovných príjemných.